No, takže dnes nám dovolí zostáva 17 dní a jeden z vážnych problémov sú, je teda nelegálna migrácia a migranti, ktorí, ako aj váš predseda teraz na tlačovke povedal, sú rozlezení po celom Slovensku, chodia si nekontrolovane. Kade tade, je len otázka času, kedy sa udeje nejaké nešťastie alebo tragédia. Takže čo sa ešte za tých 17 dní podľa vás môže stať? No, ja najmä nerozumiem niektorým postupom, ktoré sa robia. Poviem príklad, videli sme pred niekoľkými dňami veľké množstvo migrantov zhromaždených vo Veľkom Krtiši na juhu Slovenska. Títo ľudia sa začali voziť po celom Slovensku na rôzne útvary cudzineckej policie, poviem príklad v Michalovciach. Hej. Doviezli ich do Michaloviec. Po preverení totožnosti, v úvodzovkách preverení totožnosti, im bolo vystavené to povolenie na pobyt. A jednoducho boli vypustení z budovy cudzineckej policie v Michalovciach a začali sa potulovať po stanici, pred nakupným centrom. Ja som v tých Michalovciach bol, videl som to. Čiže logikami nedáva, že z Veľkého Krtiša ich odnesieme ešte ďalej na východné Slovensko, aby nemuseli prejsť z Krtiša na tú českú hranicu, lebo oni chcú ísť do Nemecka, ale aby cez celé Slovensko sa túlali. Videli sme ich pri Prešove, pri Kapušanoch pri Prešove, videli sme ich v mnohých, mnohých ďalších mestách. Jednoducho je to situácia, ktorá si myslím, že nie je zvládnutá, ale najväčší problém bol práve tá streľba vo Veľkých Levároch, pretože tá streľba ukázala, že od maďarskej hranice polícia prenasledovala dodávku s migrantmi a musela ich zastaviť až za použitia strelných zbraní v obytnej zóne. Ja sa pýtam, že prečo tá dodávka vôbec sa dostala na územie Slovenska, pretože to je to, čo hovorím celý čas. Ak by bola hliadková činnosť na hraničných prechodoch, tak tá dodávka by bola zastavená už na hranici, skontrolovaná a vrátená naspäť na územie Maďarska. Lenže tým, že sa nestrážia hraničné prechody, nie sú tam tie hliadky a nerobia kontroly vozidiel, tak jednoducho tie auta prechádzajú a potom ich musíme nahnať po Slovensku a strieľať v obytných zónach. Čiže toto považujem za veľký problém. Poverený premiér Odor povedal, že aj vyšle na hranicu nejakých 500 vojakov na posilnenie. Smer včera hovoril, že nevie presne, kde tí ľudia vôbec sú, či sú niekde. Viete, kde tí ľudia sú? No, tí vojaci nie sú priamo na tých hraničných prechodoch. Tí vojaci sú v teréne a snažia sa spolu s hliadkami policajného zboru odchytávať tie skupiny migrantov na území Slovenska. Čiže keby boli vyslaní s policajtmi priamo na hraničné prechody a strážili aj časť tej trasy, cez ktorú vedie tá cesta, ktorou chodia, tak jednoducho by sme ich nemuseli chytať na území Slovenska. Čiže ja stále nerozumiem, prečo nestrážime hranicu, lebo nemali by sme problém na území Slovenska. My ich tu pustíme a potom ich tu kdetade naháňame. Akože ja nerozumiem akože tejto logike. No, boli také štatistiky zverejnené, že počas covidu dokázalo sa zmobilizovať 8000 vojakov napríklad. No tak prečo to nejde teraz? No to je otázka na povereného ministra vnútra a de facto premiéra, ktorý môže požiadať svojho, lebo to je jeho minister obrany, o viac vojakov. Veľmi dobre vieme, že Slovensko nie je vo vojnovom konflikte. Naši vojaci majú pravidelné cvičenia, majú pravidelné aktivity, ktoré musia robiť, lebo nebojujú. Hej. To znamená, že jednou z tých aktivít by kľudne mohlo byť stráženie hranice, keď sme vedeli nasadiť počas covidu tisíce vojakov a tisíce policajtov. Veci len zoberte. Tu dnes niekto tvrdí, že nevieme strážiť vlastnú hranicu, ale ja si veľmi dobre spomínam, že polícia kontrolovala hranice okresov. Všetkých okresov. Vy si pamätáte veľmi dobre, tie kolóny ľudia nadávali. Bolo to nezmyselné nariadenie, ale tak minister vnútra sa rozhodol s terajším premiérom Matovičom, že tých policajtov tam vyšle. Ale dnes my počúvame, že ale my nemáme ľudí, aby sme stražili nejaký úsek hranice. Akože mne to príde úplne chore. Toto je z mojej strany absolútne zlyhanie vedenia ministerstva vnútra, čiže premiéra Odora a vedenia prezidia policajného zboru. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem, Majo.